sústredené najmä nad Alpskou oblasťou, nad horskými oblastiami Talianska a Balkánskeho poloostrova. Vietor by mal zajtra u nás fúkať prevažne od severu až severovýchodu, čo je dobre, pretože keby fúkal od juhu, tak by sme mali pravdepodobne oveľa väčšie horúčavy, takže zajtra tento severovýchodný až severný vietor bude fúkať prevažne rýchlosťou okolo 20 km za hodinu, čo je iba mierny vietor. Dnešný deň bol opäť horúci a slnečný. Teplota sa dnes vyšplhala na juhu miestami až k 30. Na slnku sú hodnoty teplot však nepomerne vyššie, tak s tým rátajte a zbytočne sa na silnom slnku medzi 11. a 15. hodinou nezdržiavajte. Mesiac dnes ráno zhruba o 4 sa vstúpil do nohu a v spojení s tepelnou základnou.